Ospravedlnenie s empatiou obnovuje pocit bezpečia približne 2-krát rýchlejšie než bežné prepáčte. A deti, ktoré ho pravidelne zažívajú, majú v dospelosti nižší sklon k vnútornej hanbe a vyššiu ochotu niesť zodpovednosť za vlastné chyby. Ospravedlňujem sa, že som na vás vyletel. Alebo s empátiou, ospravedlňujem sa, rozumiem, ak ste sa nahnevali. Kričal som, pretože som bol unavený, ale to nie je vaša vina. Pri tejto stratégii sú tzv. Kľúčové prvky. Jednoducho si zapamätajte, volá sa to 3E. E ako emóciu pomenujte. To znamená, že uznajte, čo dieťa cíti. Druhé Ečko, empátiu vyjadrite. Ukážte, že chcete porozumieť následku, nielen presunúť vinu na dieťa. Tretie Ečko, ešte nechajte dieťa hovoriť. Opýtajte sa, čo by mu pomohlo, aby ste na budúce situáciu zvládli inak.